Príjemné sviatočné poludne, vážení televízni diváci, vítame vás pri sledovaní modlitby Anjel Pána. Dnes na slávnosť zjavenia Pána, alebo na Sviatok troch kráľov, stále sa ešte pozeráme v rámci vianočného obdobia na túto krásnu jedličku z abruca a jasličky vyrezávané z dreva, ktoré sú tiež darom zo severotalianska z dediny Sutrio. Pomaly, ale isto nám vrcholí vianočné obdobie. Už budúca nedeľa, nedeľom krstu Krista Pána a bude sa aj končiť vianočné obdobie, ale teraz sa ideme započúvať do slov svätého Otca na slávnosť zjavenia Pána. Drahí bratia a sestry, dobrý deň a požehnanú slávnosť. Oggi solennità dell'Epifania, il Vangelo ci parla dei magi. Dnes na slávnosť zjavenia Pána nám Evangelium hovorí o mudrcoch, ktorí prišli do Betlehema, otvorili svoje pokladnice a dali Ježišovi dary, zlato, kadidlo a mirhu. Títo mudrci z východu sú známi svojimi darmi, ale keď sa zamyslíme nad ich príbehom, mohli by sme povedať, že predovšetkým oni dostali tri dary. Tri vzácne dary, ktoré sa týkajú aj nás. Oni dávajú zlato, kadidlo, mirhu, ale ktoré dary sú tie, ktoré oni dostali? Prvým darom je dar povolania. Mudrci toto povolanie nepocítili, pretože by čítali písmo, alebo že by mali nejaké anielské zjavenie. Nie. Ale pri skúmaní hviezd. To nám hovorí niečo dôležité, že Boh nás volá cez naše najväčšie túžby a želania. Mudrci sa nechali očariť a vyrušiť doslova novosťou hviezdy a vydali sa smerom k tomu, čo nepoznali. Vzdelaní a múdri ľudia boli fascinovaní viac tým, čo nevedeli, než tým, čo vedeli. Boli otvorení tomu, čo nepoznali. A cítili sa povolaní ísť ešte ďalej. Neboli spokojní s tým, čo mali, ale cítili sa povolaní ísť ďalej. To je dôležité aj pre nás. Sme povolaní, aby sme sa neuspokojili, aby sme hľadali Pána tým, že vyjdeme aj zo svojho pohodlia, že budeme kráčať k nemu spolu s ostatnými a ponárať sa do reality. Pretože Boh volá každý deň, tu a teraz, aj dnes. Boh volá každého z nás, každý deň. Volá nás tu a dnes, v tomto našom svete. Mudrci nám potom hovoria o druhom dare, o rozlišovaní. Keďže hľadajú kráľa, idú do Jeruzalema, aby sa porozprávali s kráľom Herodesom, ktorý však báži po moci a chce ich využiť na to, aby odstránil Mesiáša. Ale mudrci nie sú hlúpi, nenechávajú sa oklamať Herodesom. Vedia rozlišovať medzi cieľom cesty a pokušeniami, ktoré na nej nachádzajú. Mohli ostať tam v sprievode Herodesa, ale nie, idú ďalej. Opúšťajú Herodesov palác a pozorní na Božie znamenia, už okolo neho neprejdú, ale vrátia sa inou cestou. Aké je dôležité, bratia a sestry, vedieť rozlišovať cieľ života od pokušení na ceste. Iná vec je mať cieľ života, iné sú pokušenia, ktoré na tejto ceste stretávame. Vedieť sa zrieknúť toho, čo nás zvádza, čo nás vedie na zlú cestu, aby sme pochopili a vybrali si Božie cesty. A teda rozlišovanie je veľkým darom a nikdy sa nesmieme unúvať, prosiť oň v modlitbe. Prosme Pána o túto milosť. Pane, daj nám schopnosť rozlišovať dobro od zla. To lepšie od toho menej dobrého. Nakoniec nám mudrci hovoria o treťom dare, o prekvapení. Čo nájdu títo muži s vysokým spoločenským postavením po dlhej ceste? Čo nachádzajú? Nachádzajú dieťa s matkou. Scéna,
ktorá je iste nežná, ale nie prekvapujúca. Nevidia anielov ako pastieri, ale stretávajú Boha v chudobe. Možno očakávali mocného a zázračného Mesiáša a nachádzajú dieťa. Napriek tomu si nemyslia, že sa pomýlili. Vedia ho rozpoznať. Prijmajú Božie prekvapenie a s úžasom prežívajú stretnutie s ním, takže sa mu kláňajú. V malosti spoznávajú Božiu tvár. Ľudsky sme všetci náchylní hľadať veľkosť, ale je darom vedieť ju skutočne nájsť. Vedieť nájsť veľkosť v malosti, ktorú Boh tak miluje. Pretože takto sa stretávame s Pánom. V pokore, v tichosti, v adorácii, v maličkých a v chudobných. Bratia a sestry, prvý dar povolania, všetkých nás Ježiš volá. Všetci môžeme rozlišovať, rozpoznávať jeho prítomnosť. Všetci môžeme zakusovať jeho prekvapenia. Dnes by bolo pekné pripomenúť si tieto dary, ktoré sme už dostali. Povolanie, rozlišovanie, prekvapenie. Spomenúť si na to, keď sme vo svojom živote pocítili Božie volanie, alebo na to, keď sme možno po veľkom úsilí dokázali rozoznať jeho hlas, alebo opäť na nezabudnutelné prekvapenie, ktoré nám dal a prekvapil nás. Nech nám Panna Mária pomáha pamätať na prijaté dary a strážiť si ich. A toto je modlitba Anjel Pána so Svätým Otcom. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni officiamur promissionibus Christi. Grazie a Tua, in questo Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo nunziante, Christi Fili Tui, incarnazione in coniovimus, per passione meius et crucem, a resurrezione in gloria perducamus. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce a Teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex omnum nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Prijali sme požehnanie Svätého Otca dnes na slávnosť zjavenia Pána aj spolu s veriacimi a pútnikmi, ktorých je dnes veľa na námestí. Svätý Otec pokračuje, drahí bratia a sestry. Opäť vyjadrujem svoje blahoželanie k Vianociam, aj ktorí zajtra budú sláviť východné cirkvi. Toto blahoprianie k Vianociam by som chcel adresovať najmä služovaným bratom a sestram na Ukrajine.
La nascita del Salvatore narodenie Spasiteľa nech dá, nech vleje útechu a nádej, nech nás inšpiruje ku konkrétnym krokom, ktoré už konečne budú môcť viesť k ukončeniu bojov. Modlíme sa veľmi, veľmi za Ukrajinu, za pokoj. Na slávnosť zjavenia pána sa slávi aj Svetový misijný deň chlapcov a dievčat. Pozdravujem všetky deti, chlapcov, dievčatá. Ragazzi e ragazze che in ogni parte del mondo diffondono la gioia di essere amici di Gesù. Radosť toho, že sú Ježišovými priateľmi a prinášajú obety a modlitby a tak pomáhajú misionárom Evanjelia. Všetkých vás pozdravujem, veriacich z Ríma, aj pútnikov z iných krajín. Pozdravujem osobitne folklórnu skupinu Viva la Befana z Talianska. Miestny úrad Foligno zorganizoval toto podujatie. Angažovano za solidaritu, za pokoj. Pozeráme sa niektoré transparenty a obrázky. Ďakujem aj starostovi tohto mesta a biskupovi mesta Foligno a iným vrchnostiam, aj hudobným kapelám. Ed estendo il mio pensiero anche al corteo del Re Magi. A takisto si chcem pomyslieť aj na sprievody Trojkráľove, ktoré sa konajú v niektorých krajinách, napríklad v Poľsku. Ďalšie pozdravy svätého otca pre veriacich z Lombardie, z oratórií. Potom z Podencana, z diecezy Piacenza, priateľa dobrovoľníkov z Fratella Domus. A pozdravujeme aj chlapcov a dievčata z farnosti Nepoškvrnenej Panny Márie. Všetkým vám prajem požehnanú slávnosť zjavenia pána. Prosím vás, nezabúdajte sa aj naďalej za mňa modliť. Dobrú chuť a dovidenia. Tradične sa s nami lúči Svätý Otec vždy s úsmevom a vždy aj s prosbou o modlitby. Každý potrebujeme pomoc hore, aj Svätý Otec nás stále prosí o modlitby a my sa za neho chceme modliť, aj modlívame sa, aby mu pán dal ešte veľa, veľa zdravia a síly v jeho službe. Dnes Svätý Otec, okrem toho, že mudrci prinášajú dary pánovi, sami získavajú dary od pána, a takisto aj my, Svätý Otec nám pripomenul tri iné dary, ktoré dostávame. Je to naše povolanie, potom aj schopnosť rozlišovať v živote a nechať sa prekvapiť samotným Bohom. Chce to určitú otvorenosť aj vnímavosť nášho srdca. Boh nás vždy volá tu a teraz, povedal Svätý Otec. Sme pozvaní aj rozlišovať, aký je ten cieľ našej cesty, aké sú tie prostriedky alebo pokúšania, ktoré môžeme stretať na tejto ceste, nedať sa oklamať, ako ani mudrci sa nenechali oklamať Herodesom. No a potom mudrci vidia tú krásnu scénu dieťa s matkou Máriou. Nič zvláštne, nič prekvapujúce, jednoduchá, veľmi nežná scéna. To je to Božie prekvapenie, ktoré aj my sme pozvaní odhaľovať v našom živote, keď nás pán môže prekvapiť cez rôzne udalosti nášho života. Ale my tak môžeme pocítiť ten Boží dotyk v našom srdci a pochopiť, že sa nás práve Boh dotkol. Ďakujeme za vašu priazeň, vážení diváci. Prajme vám požehnanú túto dnešnú slávnosť zjavenia pána a budúcu nedeľu sa stretneme so Svätým Otcom ešte pri udeľovaní sviatosti krstu rímskym detičkám tuto z rímskej diecézy v Sixtinskej kaplnke o 9:30. Budeme môcť sledovať tento priamy prenos a potom aj v nedeľu sa s ním pomodlíme opäť modlitbu Anjel Pána na záver vianočného obdobia. Tak požehnanú slávnosť v mene našej televízie a tešíme sa na tieto ďalšie stretnutia so Svätým Otcom.